Gymnázium Ľudovíta Jaroslava Šuleka sa môže pochváliť, že medzi jeho študentmi sú mnohí športovci, ktorí sa venujú športu buď vo farbách školy, alebo sú členmi športových klubov. Takýchto mladých športovcov je takmer 100, čo je zhruba 30% všetkých študentov gymnázia. Šport má v Komárne, takisto aj na našej škole, hlboké tradície. Nakoľko majú naši žiaci veľký záujem o šport, za to sa zapájame do všetkých športových súťaží. Sme každoročnými víťazmi v majstrovstve okresu v basketbale žiakov stredných škôl s výnimkou vlaňajšieho školského roka, ďalej vo volejbale žiačok stredných škôl a taktiež vo florbale žiakov aj žiačok stredných škôl. Najkrajšími našimi úspechmi v posledných rokoch bolo druhé miesto našich dievčat na školských majstrovstvách Slovenskej republiky vo volejbale žiačok základných škôl a taktiež druhé miesto chlapcov na školských majstrovstvách Slovenskej republiky v basketbale žiakov stredných škôl. Takmer každý rok sme víťazmi medzi školami v rámci okresu v športe a na krajskej úrovni sa umiestňujeme väčšinou do 5. miesta spomedzi všetkých stredných škôl. Aktívnym športovcom vytvárame dobré podmienky aj tým, že môžu využiť individuálny študijný plán a aj ho využívajú. Sú uvoľňovaní na tréningy, na sústredenia, aj na súťaže, čím podporujeme ich ďalší rast. Zaujímalo nás, aké podmienky majú študenti, aby sa mohli venovať športu. Predstavíme vám gymnazistov, ktorí sa môžu pochváliť špičkovými výsledkami. Podmienky mám veľmi dobré. Vyhovuje mi aj klub, aby som sa mohla vzdelávať a vyhovuje mi aj škola, aby som mohla chodiť na tréningy. Takže je to veľmi dobré. Učitelia sú veľmi zhovievaví, pomáhajú mi, dávajú mi učivo, čo sa mám naučiť. A vlastne celé je to dobre nastavené. V pondelok chodím do školy na 4 hodiny, kde mám 4 predmety, z ktorých som hodnotená. A vlastne v pondelok si vždy vypýtam úlohy, ktoré sa musím naučiť cez týždeň a na ďalší týždeň som z tých úloh vyskúšaná. To znamená, že ohodnotená, tak si zbieram z tých 4 predmetov známky a ostatné predmety som vlastne skúšaná komisionálnymi skúškami. Najväčší úspech považujem majstrovstvá Slovenska. To som sa umiestnila na prvom mieste a vyhrala som tiež Ligu talentovanej mládeže. Potom som sa umiestnila na druhom mieste na olympijských nádejach v Nitre. A no tak zladiť so štúdiom, to mám individuálny plán. Teda každý štvrtok na prvých 2 hodinách chýbam a v utorok na posledných 2. Takto sa to nejak dá stíhať. Ja chodím normálne do školy, ja trénujem po škole cez víkendy a sem tam, keď je nejaký pretek, tak ten piatok ma uvoľnia zo školy a je škola z toho také problémy nerobí, takže je to v podstate v poriadku. Tak za rok 2014 som majster Slovenska v športovej disciplíne skýt za dorastencov a rok 2015 tam som bol druhý na majstrovstvá Slovenska. O týždeň vám predstavíme ďalších študentov gymnázia Šuleka, ktorí sa venujú športu a dosahujú skvelé výsledky. Je to aj vďaka tomu, že škola im vytvára veľmi dobré podmienky.